kto sme. Volám sa Peter Kočíš a som členom divadla Na peróne, ktoré sídli v Košiciach. Divadlo Na peróne vzniklo v 95., takže budúci rok budeme mať 2005, v roku 1685. Vízia, mali by sme sa v apríli presťahovať do Tabačky, Kultúrfabrik, kde by sme mali mať svoju vlastnú scénu. Chcel by som odkázať na Janku Wernerovú, ktorá tam sedí a šepká mi stanicu Žilinu asi. V rámci Košíc asi Tabačku.